múdra, vzdelaná a rozhľadená. Vstupuje do neviditeľného a mikroskopického sveta virológie. Silvia Pastoreková je vedúcou pracovníčkou Virologického ústavu Slovenskej akadémie vied. Je autorkou a spoluautorkou viacerých medzinárodných patentov v oblasti virológie, pravidelne publikuje v odbornej zahraničnej tlači. V rámci pedagogickej činnosti sa venuje výchove doktorantov na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského. Kryštálové krídlo v kategórii medicína získava Silvia Pastoreková.